Pane, ďakujeme Ti, že aj dnes ťa môžeme chváliť, že aj dnes ťa môžeme uctievať na tejto bohoslužbe spolu s bratmi, spolu so sestrami. Pane, ďakujem Ti, že môžeme vzývať Tvoje meno, že môžeme volať na pánové meno a my Ti ďakujeme, že každý, kto volá na pánové meno, bude zachránený, bude pozdvihnutý, bude požehnaný. My Ti ďakujeme, Pane, že ťa môžeme spoločne uctievať a vyvyšovať Tvoje sveté meno. Pane, a my pozdvihujeme aj dnes Tvoje meno, meno páne, Pána Ježiša Krista, pozdvihujeme, Páne, Tvoje meno, Jahve, Citkénu, Hospodin, ktorý je naša spravodlivosť. My Ti ďakujeme, Páne, že Ty si sa stal našou spravodlivosťou. My Ti ďakujeme, že sa nemusíme spoliehať na našu pobožnosť, na naše skutky, Páne, ale že sa plne môžeme spolahnuť na spravodlivosť Pána Ježiša Krista, ktorú sme si vierou obliekli v krste, keď sme v Neho uverili. A ďakujeme Ti, že dnes sme spravodlivosťou Božov v Kriste. Ježišovi. Ďakujeme Ti, pane, že, že Ty na nás sladíš ako na svetých, spravodlivých ľudí a my Ti ďakujeme, že toto je naša identita, identita nového stvorenia, identita Božích synov, Božích dcer a my Ti ďakujeme, že aj dnes sa môžeme posilniť v tejto identite, pane. Haleluja, pane, my vzývame Tvoje meno, my vzývame Tvoje meno, uh, Jahve Mekadiškem, hospodin, ktorý nás posvecuje a modlím sa, pane, nech Tvoje slovo, Tvoja nech posvedcuje dnes naše životy, Pane. My Ti ďakujeme, Pane, že Tvoje zmluvné mená nám zjavujú Tvoj charakter, Pane, Tvoju dobrú vôľu pre naše životy. Vzývame, Pane, aj dnes Tvoje meno, Jahve, Šamah, Hospodin, ktorý je s nami. A my Ti ďakujeme, Pane, že Ty nás neopustíš, že Ty nás nezanecháš, ale my Ti ďakujeme, že si s nami po všetkyni nášho života. My Ti ďakujeme, Duchu Svetý, že aj dnes, Pane, keď uh, uh, sme spolu pred tebou, pred tvojou tvárou, páne, my ti ďakujeme, že ty si prítomný, páne, že ty si tu skrze svojho svetého ducha. Haleluja, ty duchu svätý, ďakujeme ti, že dnes osláviš pána Krista, osláviš slovo Božie. Haleluja, vzývame, páne, tvoje meno, Jahve Šalom, lebo ty si našim pokojom a ja sa modlím, páne, nech tvoj pokoj príde aj teraz na každú dušu, na každého človeka, na každého, kto pozoruje, páne, dnes na teba, na každého, kto sleduje túto bohoslužbu, nech príde tvoj nadprirodzený pokoj, ako ty si povedal, že nám dávaš, že nám zanechávaš svoj pokoj, ktorý nemôže dať tento svet, pane. A tak nech tvoj pokoj príde teraz na každého a jedného, pane. Halelúja. Ďakujeme ti, pane, že ty si Jahve Roj, hospodin, ktorý je náš pastier. My ti ďakujeme, že ty si našim pastierom a preto nemáme nedostatku v ničom dobrom. Ty nás privádzaš k zeleným pastvinám, pane, k osviežujúcim vodám, osviežuješ našu dušu a ďakujeme ti, že aj dnes osviežiš naše duše, občerstvíš, pane, že nás privedieš k zeleným pastvinám, k osviežujúcim vodám. Ďakujeme ti, že ty si našim pastierom, že sa staráš o nás, pane. Halelúja, halelúja, pane, my vzývame tvoje meno, Jahve Nisi, pane. A ja sa modlím, pane, aby duch víťazstva sa posilnil na každom bratovi, na každej sestre, aby každý bol aj dnes posilnený, bojovým, dobrý boj viery, bojovať boje, v ktorých stojí a vybojovať víťazstvo, pane, lebo my môžeme vyťaziť, lebo ty si zvíťazil, my môžeme slávne vyťaziť, dokonale vyťaziť, premáhať nepriateľa, halleluja, lebo každý, kto sa narodil z Boha, vyťazí nad svetom a tak ja sa modlím, pane, nech každý bojuje, dobrý boj viery, nech sa nikto nevzdáva, nech nikto neustupuje, pane, lebo tvoje meno je Jahve, nisi, pane, posveď svoje meno, oslav svoje meno pri nás, Pane. Haleluja. Vzývame Tvoje meno, Pane, aj na dnešnej bohoslužbe, Pane. Vzývame Tvoje meno, uh, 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 Jahve, uh, uh, Jahve Jirech. A my Ti ďakujeme, že Ty vidíš, Pane, a Ty zaopatríš. My Ti ďakujeme, že vidíš situácie, ktorými prechádzame. A my Ti ďakujeme, že Ty nás zaopatruješ, Pane. My Ti ďakujeme, že uh, ako si dal v krovi baránka uh, a zaopatril si obeď, Pane, my ti ďakujeme, že si dal baránka svojho syna a že skrze neho je zaopatrená každá potreba, skrze jeho obeť, pane, haleluja, my ti ďakujeme, že on sa stal touto zástupnou obeťou na kríži, haleluja, haleluja, pane, ďakujeme ti, že môžeme, pane, poznať teba, pane, skrze tvoje zmluvné mena, pane, a môžeme veriť, že ty si verný, pane, svojej zmluve, haleluja, haleluja, pane, a my vzývame tvoje sväté sveté meno, Jahve seba od Pane, my ti ďakujeme, že si hospodin zástupov, Pane, že, že, ty nás rozmnožíš, Pane, ako ovce svojej pastvy hovorí tvoje slovo, že nás rozmnožíš, Pane, a tak my ti ďakujeme za toto rozmnoženie, my ti ďakujeme, pane, že budú zástupy spravodlivých ľudí v tomto národe, ktorí porozumajú evanieliu, ktorí uveria v evanielium, ktorí budú činiť pokanie. Halelúja, pane. Halelúja, pane. My ti ďakujeme, pane, že volajúc na tvoje sveté mená, pane, na tvoje sveté meno, Ježiš, pane, my ti ďakujeme, že naša duša sa vie posilniť, pane, v zmluve, ktorú máme s tebou, že naša duša sa vie posilniť, lebo v tvojich menách je nám zjavený tvoj tvoja dobrá vôľa pre naše životy, Pane. My ti ďakujeme, že si sa nám zjavil. My ti ďakujeme, Pane, že sa nám zjavuješ, Pane. Halelúja, halelúja, Pane, my ťa uctievame, uctievame tvoje sveté meno, Pane. Nech sa posvetí pri nás, nech sa posvetí v nás, skrze naše životy, Pane. Halelúja, Pane, my ti ďakujeme, že aj dnes sa môžeme zaoberať tvojim slovom, Pane. Že aj dnes môžeme skúmať, spoločne sväté písma, páne. Ďakujem ti, že aj dnes môžeme zobrať osoch, povzbudenie, posilnenie. Halleluja. A ja sa modlím, páne, aby hovoril si mocným spôsobom ku každému a jednému z nás, páne. Aby si prehovaral do našho srdca, do našich životov, aby si nás viedol, páne, aby prišlo svetlo, páne, tam, kde je temnota, tam, kde je nejaké šero, tam, kde je neistota, páne, nech príde istota, nech príde plné presvedčenie viery. Haleluja. Haleluja, pane, ty buď oslavený dnešný večer, pane. Ty buď vyvyšený v našich životoch, pane. Haleluja. My ti ďakujeme, pane, že aj dnes sa môžeme skloniť pred tvojim slávnym a vzácným menom, pána Ježiša Krista. Haleluja, ktoré je nad každé meno, pane, v ktorom je obsiahnuté každé meno Božie, ktorým si sa nám zjavil. My ti ďakujeme, Ježiš, že ty si našim pánom, že ty si našim spasiteľom, že aj dnes v tvojom mene môžeme uctievať živého a pravého Boha, Boha Abrahama, Izáka, Jakoba, Pane, že aj dnes, Pane, môžeme konať bohoslužbu pred Tvojou tvárou, Pane, a my Ti ďakujeme, že Tvoje požehnanie prichádza na Tvoj ľud, Pane, aj dnešný deň, Pane, ja Ti ďakujem za čerstvý dotyk, za čerstvé pomazanie pre každého jedného brata a sestru, v tom mocno mene Ježíš. Amen, amen. Haleluja. Takže, priatelia, Verím, že, že ste už pri svojich obrazovkách a spoločne sme uctevali pána, modlili sme sa a budeme teraz venovať sa Božiemu slovu. A predtým, predtým než, než, než vôjdeme do Božieho slova, tak chcem len, chcem len sa ešte vrátiť k tej akcii, ktorú sme mali tento týždeň, ktorý je za nami, lebo rozhodli sme sa, že nebudeme čakať, kým vyjdeme z lockdownu, ako je napísané, že Slovo Božie nie je v okovách. A aj Pavol, keď bol vo väzení, v domácom väzení, tak môžeme čítať, že keď bol v tom rímskom domácom väzení, v liste Filipánu píše, že celý ten cisársky, proste celá tá posádka, ktorá bola okolo neho a mnohí ľudia, v okolí cisára počuli, počuli evangelium práve preto, lebo Pavol bol síce v Okovách, Pavol bol síce vo vezení, ale on píše Timoteovi, že Slovo Božie nie je v Okovách a napriek tomu, že aj my sme takto v lockdowne, tak, tak Slovo Božie nie je v Okovách a vďaka pánovi využili sme online priestor. Celkom sa teším, lebo máme za sebou prvý mesiac a je to dobré, že už prvý mesiac sa skončil tak, že mali sme evangelizáciu a rozhodli sme sa cez sociálne siete spustiť siete a loviť. A ďakujem teda, že... Lebo videl som, že mnohí ste sa zapojili, nielen tak, že ste to sledovali, lajkli, ale že, že, že ste naozaj pozvali svojich známych, svojich priateľov, aby, aby, aby sa zúčastnili tej online evangelizácie toho eventu. A naozaj od niektorých z vás mám mám dobré správy. Viacerí z vás ste dostali spätné väzby. Vidím, že tieto osobné spätné väzby viac zafungovali ako ten formulár, ktorý sme dali, ale ešte nie je všetkým dňom koniec. Aj na ten formulár sa ozvali nejakí ľudia, ale, ale je to tak minimálne. Ale vďaka pánovi počul som dobré odozvy od viacerých ľudí, že viacerí známi, priatelia, kolegovia, spolužiaci bývali, počúvali to, aj dali spätnú väzbu. Takže teraz by som vás len chcel povzbudiť, aby sme pokračovali ďalej. A samozrejme vy viete asi odhadnúť, s každým človekom, ktorého ste pozvali, máte uh, taký iný vzťah, uh, iný level vzťahu, iné nastavenie. Takže um, niekoho môžete osloviť spätne, alebo takto by som povedal, koho môžete a vy viete možno akým najlepším spôsobom, tak snažme sa týchto ľudí, ktorí počuli Evanielu, spätne osloviť, spýtať sa uh, na ich reakciu, spýtať sa po prípade, či sa modlili tú modlitbu spasenia na záver, či sa rozhodli Ježišovi odovzdať život, alebo ako to celé vidia. Proste je to skvelá príležitosť vstúpiť do rozhovoru o Božích veciach, o spasení. Takže ja vás povzbudzujem, aby, aby sme využili teraz tento týždeň, ktorý je pred nami, na tieto rozhovory. A pre povzbudenie, ak máte nejaký dobrý rozhovor, nejaké dobré svedectvo, určite mi dajte vedieť. Nie len ja, ale aj takto všetci, aby sme sa vedeli povzbudiť dobrými, dobrým ovocím. A mm, samozrejme, toto bola v prvom rade Veľká Sejba je potrebné siať, siať, siať pri rôznych príležitostiach, ale samozrejme, samozrejme modlíme sa, modlíme sa ďalej, aby z tohto bola žatva v krátkom čase. Ja osobne e, som veril pánovi, že za, za, e, v, ten, v ten prvý deň alebo v tie prvé dni e, minimálne 120 ľudí vypočuje evanelium a viacerí z nich sa obrátia. Modlil som sa k pánovi, aby sa kľúčoví ľudia obrátili, skrze ktorých pôjde Evangelium ďalej, ktorí sa stanú učeníkmi. Takže snažme sa využiť tie pozvania, ďalej komunikovať s tými ľuďmi a hlavne vás sem poprosiť, bratia a sestry, aby modlili sme sa za týchto konkrétnych ľudí, ktorí viete, že počúvali Evangelium, či už ich budete na novo kontaktovať, alebo nie. Predsa len v tieto dni počuli Evangelium, semeno bolo zasiaté, Svetý duch má materiál, s ktorým môže pracovať v ich srdciach, v ich mysliach. Takže poďme aj tento týždeň modliť sa, prihovárať, viesť duchovný boj, lebo v 2. Korintianom 4.4 je napísané, že Satan, boh tohto sveta, zatemnil myslenie veriacich, aby sa im nerozsvietilo svetlo Evanielia, obraz slávy Božej v tvári Kristovej, takže my sa potrebujeme modliť, aby táto temnota bola odstránená, polievať to semeno Evanielia, ktoré bolo zasiaté modliť sa za tých ľudí, ktorí prijali do seba Boží život, aby Boží život v nich rástol, aby ich Svätý Duch ťahal do učeníctva, do pokania. Môžete sa ozvať ľuďom, spýtať sa, či majú zaujímavú nejakú literatúru, ďalší rozhovor. Už treba, aby každý osobne hľadal pána. Uh, akým spôsobom sa ozvať, aké slova povedať. Len vás chcem povzbudiť, aby sme boli v tomto smelí, odvážni, aby sme neboli zastrašení, uh, lebo aj tu platí, že nehambím sa za Evangelium Kristovo, ktoré je na spasenie. Pozrite sa, mnohí ľudia v dnešnej sodomogomorskej kultúre neboja sa propagovať svoju perverzitu, svoje zvratené správanie, svoje zvratené filozofie, vydávať učebnice, ovplyvňovať školstvo. Proste nehambia sa za, za zvrátený životný štýl, na ktorý sú hrdí. My sa nesmieme hambiť za pána, takže nebuďme takí ostýchaví, ale smelo využíme aj túto príležitosť. Respektíve pokračujme. A ešte raz naozaj vám ďakujem, že, že zapojili ste sa, lebo videl som, že naozaj tak, ako sme sa modlili, tak taká dobrá vlna sa pozdvihla. A taktiež možno boli ľudia, ktorí vám odpísali, že nemohli sledovať v tom čase. Toto video ostáva aj na tých linkoch, ktoré ste dostali či už na Facebooku alebo na tej stránke a takisto ste si určite všimli že, že je toto video aj na YouTube na kresťanskom spoločenstve Milosť na YouTube kanály aj na stránke na Milosť TV Takže aj tam môžete odporučiť ľuďom a naozaj každý, kto sleduje, aj teraz, aj teraz keď sleduješ, možno ani nevieš, ako dostal si sa k tomuto videu a počúvaš to a možno ešte nepoznáš pána, nie si znovu zrodený, nemáš odpustené hriechy, možno ani nerozumieš, čo presne teraz hovorím, ale to video sa volá ŽI neprežívaj, tak povzbudzujem ťa, aby, aby si si ho pozrel a e, e, takisto každého jedno povzbudzujem, aby, aby toto video zdelal ďalej, lebo je použiteľné ďalej. E, je to už v podstate nejaký materiál, ktorý, ktorý sa dá použiť na evangelizáciu a verím, že čím viac takýchto materiálov urobíme, budú lepšie, kvalitnejšie, lebo samozrejme postupne e, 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 učíme sa pracovať aj takto v online priestore a verím, že aj tie produkty, ktoré budú budú čoraz lepšie. Takže Naozaj všetkým ďakujem za spoluprácu, že ste pozývali, že ste vyhodili siete zo svojich lodí skrze sociálne siete. Urobili sme výlov, takže teraz je potrebné, písmo hovorí, že keď vylovili ryby, tak ich očistili. Čo nebolo vhodné pre Bože kráľovstvo, bolo vyhodené. Takže teraz je čas pracovať ďalej. Do tohto som vás chcel povzbudiť. Takže poďme sa ešte pomodliť. Haleluja, nebeský Otče, ďakujeme Ti aj za túto skvelú príležitosť, že sme mohli kázať Evangelium, Páne, minulý týždeň. Ďakujem Ti, nebeský Otče, že církev sa mobilizovala, že, že, že mnohí ľudia pozvali svojich známych, svojich blízkych na, na, tento, na toto evangelizačné stretnutie v online priestore. Ďakujem Ti, Páne, že sme mohli zasiať semeno Evangelia, semeno väčšného, živého Božieho slova. Haleluja, Páne. A my aj teraz sa zjednocujeme a v modlitbe polievame toto semeno Evanielia. Aj teraz v modlitbe, Pane, polievame a hovoríme vzrast. My Ti ďakujeme, že to semeno rastie, Pane, klíči. My Ti ďakujeme, že viera týchto ľudí rastie, lebo viera je z počutia Tvojho slova a my veríme, že viera v Pánejša Krista rastie v týchto ľuďoch a my sa modlíme, Pane, aby táto viera ich priviedla k pokániu, k zmene životného štýlu, k zanechaniu hriechov. Modlíme sa, Pane, aby... Aby, aby, aj skrze toto video, ktoré sme dali do online priestoru, pane, aby aj skrze toto semeno, ktoré sme zasiali, skrze tieto siete, ktoré sme hodili, pane, aby bolo vylovené množstvo rýpania. Modlím sa, aby kľúčoví ľudia sa obrátili haleluja, aby, aby ešte v ďalších voľnách toto video bolo použité, aby tí, ktorí boli dotknutí šírili ďalej uh, uh, toto slovo, toto video pane a uh, uh, aj teraz my sa zjednocujeme v mocnom mene Pána Ježiša Krista berieme autoritu v mocnom mene Ježíš a prikazujeme ti diabol aby prepustil si život každého jedného človeka, ktorý počúval Evangelium aj, aj vo štvrtok ktorý počúval Evangelium aj v iné dni uh, uh, skrze toto video, každý jeden človek, ktorý shliadol tieto videá, my hovoríme v mene Pána Iša Krista, nech sú otvorené oči týchto ľudí, nech sú prepustené ich oči, ich uši, ich duchovný zrák, duchovný sluch, ich duchovné porozumenie, Haleluja. A nech s radosťou príjmu spasenie, ktoré je v Kristovi Ježišovi, nech, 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 môže byť veľká radosť v nebi nad marnotratnými synmi, ktorí sa vrátia, nad, nad, nad ľuďmi, ktorí sú zachránení, chránení, ktorí prejdú zo smrti do života. My sme to urobili s vierou a my ti e, naďalej dôverujeme, pane, a veríme v tú žatvu, ktorá skrze toto bude a už teraz vo viere ti ďakujeme za každého jedného učeníka, ktorý vôjde do Božieho kráľovstva. Ďakujeme ti, že budú rozhovory, že budú dobré rozhovory. Modlím sa, pane, aby si dal múdrosť bratom a sestrám, pane. E, daj nám múdrosť, pane, ako, ako ďalej osloviť týchto ľudí, ktorých sme pozvali Haleluja, Haleluja Vzývame Tvoje meno, Ježiš, nad týmito ľuďmi, nad týmito vzácnými ľuďmi, za ktorý tiekla krv Baránková. Bola za nich zaplatená cena, preto diabol, Ty nemáš právo zadržiavať týchto ľudí, lebo cena bola zaplatená, lebo v krvi Baránkovej sú títo ľudia vykúpení, sú zachránení, majú nárok na spasenie svojich duši a my sa prihovaráme za nich, aby vošli do Božieho kráľovstva, aby vošli do väčšného života a my Ti ďakujeme, Páne, že teraz sa môžeme spojiť vo viere, haleluja, zjednotiť sa za týchto ľudí. Mm, ďakujeme ti, že naša práca, naša námaha nie je marna v pánovi, ale prinesie ovocie, ktoré vytrvá do väčšnosti a všetok ľud povie amen, amen. Takže ešte ma, ešte ma napadla jedna vec. Ako sme hovorili, viete, že aj v piatok e, Brát Jožinať, tiež kázal evanieliu, mal tam aj jednu sestru, ktorá hovorila silné svedectvo o svojom uzdravení. Je to, je to na dvoch videách a aj tieto videá môžeme šíriť ďalej, môžeme ich odporúčať ďalej, takže aj toto chcem aj do vašej pozornosti dať. Je to tiež skvelý materiál na šírenie evanielia. Aj tým ľuďom, s ktorým budete ďalej komunikovať, môžete odporúčiť ďalšie video, ktoré, ktoré je... E ktoré je tiež veľmi zaujímavé, silné, takže aj toto vrelo odporúčam. Takže poďme teraz venovať sa Božiemu slovu a chcel by som ani nie tak pokračovať, ale zrejme už ukončiť tému, lebo už po tretíkrát sa na tretej službe vraciam k tej téme nášho vplyvu, a o tom hovoríme, že Boh nás chce pozdvihnúť, aby sme boli vplyvnými ľuďmi. Uh, uh, Abrahamovi, ktorý, v ktorého zaslúbeniach aj my kráčame v Abrahamových požehnaniach, tak Abrahamovi, náš mocovi viery a tým pádom aj nám, lebo sme dedičmi Abrahamových požehnaní, pán zaslúbil, že požehnám ťa urobím ťa požehnaním pre druhých a tvoje meno pozdvihnem, zvelebím, vyvýšim. Čiže pán je ten, ktorý chce teba vyvýšiť, inými slovami chce ťa urobiť človekom vplyvu, aby si mal vplyv na národy. Vieme, že Abraham bol naozaj človekom vplyvu, že v ňom sú požehnané všetky národy zeme a Uh, uh, tento obrovský vplyv proste postupne narastal uh, cez jeho synov, cez patriarchov, cez formovanie izraelského národa, cez narodenie Mesiáša, cez spôsobenie círky v, v celých dejinách, až dodnes, kedy žijeme v časoch poslednej žatvy. A naozaj pán uh, nás chce pozdvihnúť, aby boli sme ľuďmi vplyvu a um, aby sme tento vplyv vedeli uplatňovať, aby samozrejme sme prinášali hlavne vplyv Božieho kráľovstva. Preto v krátkosti len zopakujem zásadné myšlienky, ktoré sme povedali. Vplyv Božieho kráľovstva vieme niesť do životov druhých ľudí, do života miest, národov, regionov, v ktorých žijeme, medzi našich známych kolegov, do našich rodín len vtedy, keď sami sa dostávame a sme pod vplyvom Božieho kráľovstva. Čiže prvá vec, o ktorej sme hovorili, je, aby my sami sme boli nielen pod vplyvom, ale pod vládou Božieho kráľovstva, aby Ježiš bol skutočne našim pánom. A to je to, na čo sme hovorili, že je dôležitá sebadisciplína, sebakázeň, aby sme naozaj vedeli dať svoje životy do súladu s Božím slovom. Takže to bola prvá, prvá téma veľká, keď sme hovorili o sebadisciplíne. E, druhá veľká téma, ktorá bola, ktorá bola e, minulý týždeň, tak hovorili sme, že e, nevieme mať vplyv, ak nie sme dôveryhodní ľudia. Hej. A hovorili sme o tom, že takým tmelom v medziludských vzťahoch je, je dôvera. A aby sme mali dôveru druhých ľudí, potrebujeme byť, byť dôveryhodní ľudia. E, lebo vplyv, e, vplyv človeka sa šíri hlavne cez sieť jeho medziludských vzťahov, cez, cez jeho vzťahy. A e, čím väčšia dôvera je voči nám, tým vie byť náš vplyv väčší. No a to, čo sme si minule povedali, bolo to, že aby sme boli dôveryhodní ľudia, tak našu dôveryhodnosť tvoria také dve základné zložky a to je náš charakter, a ktorý určuje napríklad naša integrita, naše úmysly, proste náš charakter. A druhá, druhá zložka tejto dôveryhodnosti sú výsledky. Hej, je úspech, ktorý človek dosiahne. E, sú to, je to kompetentnosť človeka a m, obidve tieto veci sú dôležité. Hej. Človek môže byť veľmi charakterný, ale ak nie, nie je kompetentný, hej, keď, keď, keď nemá výsledky, za sebou, hej, tak, tak v podstate stráca dôveryhodnosť. Hej. Človek, človek potrebuje byť kompetentný a zároveň potrebuje byť charakterný. Zasa človek môže byť kompetentný, mať výsledky, ale aby výsledky z dlhodobého hľadiska zostali dobrými výsledkami, tak potrebuje byť charakterný. Hej. Čiže toto sú veci, ktoré sme, ktoré sme, ktoré sme, o ktorých sme hovorili, ktoré sme spomenuli. Na ktorým sme sa venovali. A dnes uh, by som chcel hovoriť o takej uh, veľmi dôležitej veci, ktorá tiež súvisí s vplyvom, a to je uh, rast neustály rast alebo neustále zdokonalovanie, na ktorom potrebujeme pracovať. Uh, lebo, lebo človek môže dosiahnuť určitú úroveň vo svojom živote. A pokiaľ človek rastie, tak e, má vplyv. Ale ako náhle človek prestane rásť, prestáva rásť aj jeho vplyv. A mnohokrát vidíme, že politici, ktorí boli vplyvní, alebo firmy, ktoré boli vplyvné, prosperujúce, e, e, v dnešnej rýchlo meniacej sa dobe, v rýchlo meniacom sa svete a my povedzme hlavne poťahom na Božie kráľovstvo, na církev, hej. mnohé prosperujúce služby, hej, vplyvné služby e, e, stratili mnohokrát vplyv z jediného dôvodu, že ľudia prestali rásť do dokonalosti a e, ako náhle človek prestane rásť, tak začína stagnovať. Hej. E, to nie je tak, že človek prestane rásť, zostane stať na nejakom nejaké, nejaké vytvory sa nejaké status quo, ale postupne človek si uvedomí, že keď sa zasekne, tak upadá jeho život, upadá, ja neviem, jeho služba, jeho biznis, lebo, lebo nejde s dobou. My žijeme dneska o veľmi rýchlej dobe, ktorá ide veľmi rýchlo dopredu, technológie idú dopredu, vývoj ide dopredu, aj církev, hej, zjavenie v církvi, skúsenosti, proste celý svet sa veľmi rýchlo vyvíja a ľudia, ktorí aj sú alebo boli úspešní a zaspali na Vavrínoch, tak práve takéto seba uspokojenie mnohokrát sa môže, môže stať najväčším, najväčšou prekážkou ďalšieho rastu, ďalšieho rozvoja a teda vplyvu. Hej. Čiže prvá vec, ktorú potrebujeme zboriť, alebo pohľad, akým sa chceme pozrieť na svoj život je, či v nejakej oblasti nášho života nestagnujeme, neuspokojili sme sa v nejakom status quo, kde, kde, kde proste sme zakotvili, kde, kde už sme takí spokojní, šťastní, už, už sme veci zvládli, už to máme, hej, ale svet ide stále dopredu, vývoj ide stále dopredu. Uh, napríklad, keď by sme to povedali poťahom na sféru práce alebo biznisu, tak konkurencia ide stále dopredu, vývoj sa stále vyvíja a keď človek nejak zaspí, tak, tak je pohltený konkurenciou a toto sa týka uh, v podstate všetkého, každej oblasti života. Čiže čo chcem dať jednu výstrahu dnes, aby sme neboli nejakí seba uspokojení ľudia, aby sme nezaspali na bavrínoch, Pavol, keď hovorí, keď píše Pavol v liste Filipénom, že zabúdam na to, čo je za mnou, cieľ mám stále pred očami, ženiem sa za tým, čo je predo mnou, vystieram sa za tým, čo je predo mnou, za tým horným nebeským povolaním v Kristovi Ježišovi, tak mnohokrát to vykladáme tak, že... že uh, je potrebné zabudnúť na zlyhania, na neúspechy, otriasa, ísť ďalej, zabudnúť na to, čo je za mnou, ísť dopredu, postaviť sa. Ale tiež musíme si uvedomiť, že aj úspechy, samozrejme úspechy si musíme pripomínať, byť za ne vďační Pánovi, úspechy máme osláviť, máme za ne ďakovať Bohu. Uh, môžeme sa nimi povzbudzovať do budúcnosti, ale úsmechy nás nesmú učičíkať. Uh, takže na toto si treba dať pozor. To bola prvá vec, ku ktorej som sa chcel vyjadriť. A naopak uh, chcel by som nás povzbudiť, aby sme neustále rastli. Hej? Mnohokrát písmo hovorí o dokonalosti, aby sme rastli do dokonalosti. Aj minule sme čítali taký verš, keď sme sa modlili, že slovo Božie, že sveté písma sú dané, alebo boli dané, boli inšpirované Duchom Svetým na to, aby človek Boží prijal napomenutie, nápravu, usmernenie, povzbudenie, vyučenie, aby dokonalým sa stal Boží človek. A to slovo dokonalý znamená zrelý, znamená zrelý, dokonalý, nie v zmysle, že je úplne bezchybný, ale zrelý, zrelý. Takže chcem nás povzbudiť, aby jedno zo silných rozhodnutí našho života bolo rozhodnutie rásť, rásť do zrelosti, do dospelosti, rásť do dokonalosti. A mnohé Božie slova nás povzbudzujú k rastu, hej, aby sme rastli vo viere, v milosti Pána Eša Krista, v zjavení, v poznaní Syna Božieho, aby sme rastli do plnosti Krista v každom ohľade, do toho, ktorý je hlavou, do Pánejša Krista. Mnoho, mnoho veršov je, ktoré nás povzbudzuje k rastu, k napredovaniu. Napríklad, jeden z mojich obľúbených veršov, nedáme neprečítať, o toto sa staraj tomu ži, aby bolo tvoje napredovanie všetkým zjavné. Alebo iný preklad hovorí, vo všetkom zjavné. To je Božia vôľa a... O toto sa máme starať, hej. tomuto máme žiť, takto máme žiť, aby naše napredovanie alebo náš pokrok, náš rast, aby bol zrejmy, zjavný v každej oblasti našho života, aby náš pokrok bol zjavný všetkým ľuďom. A to chcem povedať jednu základnú myšlienku, čo sa týka rastu, že rast nikdy nie je automatický. Rast sa človeku neprihodí, hej. To, to sa nestane, že... Hmm, už čo, niekto podrástol duchovne, niekto podrástol vo finančnej oblasti, niekto podrástol a je z neho skutočne boží muž. Proste rást nie je automatický, rást nie je vecou náhody, ale rást je vecou voľby. Človek sa potrebuje rozhodnúť rásť. V podstate... Aj prirodzene, aby človek sa stal dospelým, tak nestačí, že len ubehnú nejaké roky jeho života, lebo človek zostárne, preto nemusí nič urobiť, ako ide čas človek zostárne, ale automaticky nezmudreje, automaticky sa nestane dospelým, nestane sa zrelým, lebo človek sa musí rozhodnúť pre rast, pre dospelosť, pre zrelosť. Inými slovami, musí sa rozhodnúť, že bude napredovať vo svojom živote a ja vás chcem dnes povzbudiť k niekoľkým činnostiam, bez ktorých nie je rast. Hej. Prvá, vec je, prvá vec je, aby sme rastli v poznaní. Samozrejme, samozrejme, prvá vec je, aby sme rastli v poznaní Boha, aby sme rastli v poznaní Božích vecí, duchovných vecí, v poznaní Pána Ježa Krista, v poznaní Božieho slova. Uh, lebo písmo hovorí, že len do takej miery môže byť premenený na život, do akej miery je premenená naša mysel a um, pokiaľ niektoré veci nespoznáme, nevieme ich použiť v živote. Hej. Uh, to je, čo sa týka duchovného života, čo nás zaujíma um, asi najviac. Ale na druhú stranu je tiež potrebné povedať uh, do takého praktického života, uh, Teraz pastoriár dohovoril vyučovanie minulý týždeň o zdravom učení a mm, ako povedal, že asi zarmutím mnohých mystikov, ale povzbudím života schopných ľudí, tak e, vreľo vám odporúčam toto vyučovanie. Ale len to chcem povedať, že my silne budujeme duchovný život, ale sme zároveň ľuďmi, ktorí sa zaujímajú o život ako taký lebo duchovný život sa stane prázdnym, neužitočným mysticizmom, prázdnou duchovnosťou bez užitku, bez vplyvu, pokiaľ, pokiaľ nie je ukotvený v reálnom, praktickom živote. Hej. A preto jedna vec je duchovný rast. A samozrejme do toho sa chceme povzbudiť, aj, aj, aj dnes sa povzbudzujeme, ako som povedal, sme v lockdowne, ale môžeme to naozaj využiť na dobrý čas v Božom slove, dobrý čas na modlitbe, môžeme premodliť veci, na ktoré sme nemali toľko času, môžeme premyšľať nad vecami, posvetiť svoj život. Takže je veľa vecí, ktorým, ktorým sa môžeme venovať. A čo sa týka duchovného rastu. Takže napríklad vybudovať si silné zbožné návyky, čo sa týka každodenného vyhľadávania pána, posilnenia sa v Bohu. Duchovný rast nie je automatický, hej. Duchovný rast nie je bez poznania Božieho Slova, bez zjavenia, ktoré prichádza z Božieho. Duchovný rast nie je bez modlitby, bez úctevania. Uh, Pred som povedal, že nie je automatický, hej. Uh, ale teraz chcem povedať niečo aj k praktickému rastu, hej. A k tomu prečítam z Božieho slova z knihy Daniel, lebo hovorili sme v prvom vyučovaní, že sú ľudia, ktorí sú takým vzorom, že stali sa ľuďmi vplyvu, hej, stali sa ľuďmi, ktorí mali vplyv na svoju generáciu a dokonca aj keď bola veľká temnota a Daniel so svojimi priateľmi boli ľudia vplyvu a dostali sa do vysokej pozície, do vysokého, do veľkého vplyvu, aj napriek tomu, že žili v babylonskej, v temnej kultúre. Čiže ja len chcem posledný jednu myšlienku, že aj keď sa stmieva, bratia, aj keď temnota ide na národy, aj keď duch Antikrista to tu celé začína, začína viac a viac zväzovať, tak kľúčové, kľúčové je to, že my vieme byť ľuďmi vplyvu, my vieme priniesť svetlo Evanielia, my vieme žiariť, my vieme mať vplyv aj v tejto kultúre. Takisto ako Daniel vedel mať vplyv. A samozrejme, keď sme hovorili o dôležitosti pobožnosti, duchovnosti, tak Daniel určite bol človekom, ktorý radikálne nasledoval pána. My vidíme, že sa nesklonil pred obrazom, nesklonil sa pred sochou, Uh, radšej bol uvrnutý do, uh, do uh, uh, jamy s Leumi, ako by mal urobiť kompromis. Hej? A vidíme to, že uh, aj keď bol zákaz modliť sa, aj keď prišli rôzne reštrikcie, tak on uh, modlil sa tak, ako mal vo zvyku, uh, niekoľkokrát, trikrát do dňa. Hej? Otvoril okno smerom na Jeruzalem, uctieval pána uh, tak, ako mal vo zvyku. Čiže vidíš, že aj u ňoho rást a vplyv, nasledujúci vplyv, nasledný vplyv, bol v spojitosti s jeho pobožnosťou. Nebolo to len tak, že, že bol na nich duch zjavenia, že bol na nich duch múdrosti, na Danielovi a jeho priateľoch, že vedeli vyložiť tie sny. Oni boli pod vplyvom Božieho kráľovstva, pod vplyvom Svetého ducha, lebo boli bohabojní ľudia. Hej? A tento vplyv, bohabojnosti toto pomazanie vie človeka pozdvihnúť. Hej? Pozdvihnúť vie ho pozdvihnúť nielen v duchovných záležitostiach, ale aj v praktických záležitostiach, rodinných záležitostiach, biznisových záležitostiach. Skrze pomazanie Svetého Ducha skrze vzťah s Bohom. Človek vie byť posilnený od Boha, vie prijať Božiu múdrosť, Božiu silu, inšpiráciu. Takže človek, inými slovami, nie je odkázaný len na silu svojej duše, na svoju psychickú silu, fyzickú silu, ale ale naozaj Božia priazeň vie pozvienu človeka, ktorý je bohabojný. Čiže skrze Daniela sa dnes pozbudzujeme k bohabojnosti. Bol človekom bohabojným, ktorý neurobil kompromisy, ktorý sa nepoškvorenil pokrmom, hovorí písmo, ktorý im ponúkol Nabuchodonozor, ostal verný Možišovmu zákonu, neurobil kompromisy, neklanial sa cudzým Bohom, naopak posvedcoval svoj život a udržal silný vzťah s pánom. Bol človekom silnej integrity a charakteru, to, čo sme hovorili minule. Hej, tam je napísané v 6. kapitole, že nevedeli nič na ňom nájsť nič nevedeli nájsť, prečo by ho obvinili e, pred kráľom, až povedali jednu vec a to je jeho náboženstvo. Hej. My vieme, že sa nebude klaňať človeku, že sa nebude klaňať modlám, ale vedeli, že v jeho charaktere nevedia nič nájsť proti nemu. A vidíme, to, čo sme hovorili minule, že aj to je jeden z dôvodov, prečo e, ľudia, šéfovia v práci, božimužovia v cirkvi, prečo vedia dôverovať ľuďom pre ich vernosť, lojalitu, pre ich charakter. Takže v tomto sme sa minule posilnili. Len som to chcel ukázať tiež na Danielovi. Ale poďme prečítať z Daniela niečo iné chcem dnes poukázať. Prvá kapitola Daniela. Eee, tretí a piatý verš. A král povedal Ašpenázovi, načelníkovi svojich dvoranínov, aby doviedol mladencov zo so synov Izraelových ako z kráľovského semena, tak aj z iných popredných mládencov, na ktorých vraj nie je to nejakej vady, ktorí sú pekného výzoru a sú dôvtipní v každej múdrosti, vyznajúci sa vo vede a rozumejúci sa umeniu, v ktorých by bola sila stať v paláci kráľovom a aby ich vyučili písomníctvu a jazyku chaldejov. A král im vydelil každý deň z výborného pokrmu kráľovského to, čo potrebovali na každý deň i z vína, z ktorého sám pil a nariadil vychovávať ich za tri roky a že keď sa dokončia tie roky, majú stať pred kráľom. Amen. Čiže tu chcem poukázať na jednu vec, že, keď, že čo tiež prispelo k tomu, že Daniel sa stal človekom vplyvu. Hej. E, poukázali sme najprv na bohabojnosť e, na pomazanie na vzťah s pánom ale teraz som chcel poukázať e, na to že keď vyberali týchto mládencov tak akých vybrali takých ktorí boli pekného výzoru e, ktorí boli e, ktorí boli ktorí e, boli dôvtipní v každej múdrosti vyznajúci sa vo vede a rozumejúci umeniu, v ktorých bola sila stať v paláci kráľovom. Inými slovami, inými slovami, títo mladenci, ešte tu v tomto preklade inom, ktorý mám, tu je napísané, že pekných sladom, nadaných pre každú múdrosť, bohatých v znalostiach a učenlivých, aby boli schopní zastávať službu v Kráľovskom paláci. Hej. Z obidvoch prekladov som prečítal, ale z celého toho vidieť, že hľada ľudí, ktorí sú formovateľní, ktorí sú poučiteľní, ktorí rastú vo vedomostiach, rastú v znalostiach a mm, takisto, ako je duchovný rast, takisto je rast v každej oblasti nášho života, a my sme Božimi správcami, hovorí písmo, každej oblasti našho života a sme zodpovední, aby rast bol v každej oblasti, aby pokrok bol zrejmy v každej oblasti našho života, vo všetkom, čo robíme. Takže toto, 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 toto chcel by som nezdôrazniť zdôrazniť a povzbudiť vás, aby v tých oblastiach, napríklad poviem, zamestnanie. Hej, Uh, uh, túžime potom, ako Daniela pán pozdvihol, aby aj bratov, sestry pán pozdvihol. Ja neviem, napríklad ľudia tužia uh, po tom, aby, aby, ja neviem, zvyšil sa ich plat, aby boli... Samozrejme, že, že túžime potom, lebo sme reálni ľudia, ktorí žijú v reálnom svete. A čím viac sme napríklad finančne požehnaní, zaopatrení, tým viac vieme požehnať aj Božie dielo. A pán vie pozvihnúť človeka v podnikaní, v zamestnaní, ale potrebujeme byť životaschopnými ľuďmi a potrebujeme ísť s dobou. V tom zmysle, ako som povedal, trendy, vedomosti, všetko je dnes rýchle a preto je dôležité, aby človek sa neustále vzdelával. A ja vás sem pozbudiť do jednej veci aby sme boli ľudia, ktorí neustále rastú, ktorí sa rozhodnú rásť hlavne v tej profesijnej oblasti alebo v tých vedomostiach, v tých dovednostiach, v tých zručnostiach, ktoré potrebuješ pre svoju prácu alebo pre službu Pánovi. Uh, mudrý človek pozoruje na to, že, že aké sú to vedomosti, ktoré potrebujem, aké sú to zručnosti, ktoré potrebujem, aké sú to skúsenosti, ktoré potrebujem získať, aby som bol efektívnejší v práci, alebo aby som bol efektívnejší v Božom diele. Uh, čo je to, keď sa to naučím, uh, že budem efektívnejší? Hej? Alebo čo prináša táto doba, aby som sa naučil, aby som išiel s dobou? Hej. Ja neviem, môže to byť rást v nejakých technológiách, môže to byť rást v tom, že sa človek učí cudzie jazyky, môže to byť rást v tom, že človek porastie v komunikačných schopnostiach, v komunikatívnych schopnostiach, vo vzťahoch. Uh, a s tým je spojených veľa vecí, hej. Napríklad, že človek študuje, že človek sa učí. Hej, o týchto mladencoch sme čítali, že boli učenliví, bohatí v znalostiach, hej, že, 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 že vedeli rásť v múdrosti. Čiže, a to neznamená len napríklad čítať knihy, napríklad to môže znamenať uh, dneska proste človek môže mnohé veci naštudovať aj na YouTube, proste môže, môže sa zúčastniť rôznych seminárov, webinárov, neviem čo, všetkého. A čo chcem povedať, je potrebné hľadať rast. Je potrebné hľadať znalosti, vedomosti, nadobudnúť zručnosti. Čím viac človek má vedomosti, čím má väčší know-how, proste tým vieš viac dopredu, Niekedy stačí veľmi malá konkurenčná výhoda, aby, aby človek uspel, e, aby on bol povýšený. Pardon. Takže ja vás chcem povzbudiť, aby sme boli učenliví, aby sme rástli. A teraz nielen čo sa týka, ja som to len ako príklad uviedol, uvedol, že profesionálny rast. Hej? E, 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 napríklad sú rôzne oblasti našho života. Človek je manžel, človek je otec, rodič hej a napríklad môže si uvedomiť, že alebo takto povzbudím vás, aby sme, aby sme, aby sme uvažovali aby sme uvažovali, že v tých rôznych zodpovednostiach našho života čo môžeme urobiť, aby sme porastli. Hej. Že napríklad dať si otázku, že, že, ako otec, ako rodič, alebo ako manžel, alebo mm, ako majiteľ určitého biznisu, podniku, alebo ako zamestnanec, alebo ako boží muž, hej, boží služobník. Čo potrebujem zmeniť v živote, alebo čo sa potrebujem naučiť, alebo akú zručnosť nadobudnúť, aby som bol efektívnejší, produktívnejší, aby som, aby som vedel dosiahnuť lepší výsledok. Prečo to hovorím? Aby rastol náš vplyv, aby sme vedeli byť požehnaním, aby sme neboli zatlačení do kúta, hej? ale tak ako Daniel Daniela vedel Boh pozdvihnúť, ešte raz prečo? lebo boli títo chlapi nadaní pre každú múdrosť. Bohatí v znalostiach, boli učenliví, boli schopní zastávať službu. Dokonca tu čítame v rovačkom preklade, že vyznajúci sa vo vede a rozumejúci umeniu, hej, bola v nich sila stať v kráľovskej službe. Čiže boli to života ľudia, Uh, neboli to takí ľudia, že ni nič ich nezaujímalo, boli takí pasívni, boli takí leniví a ja vás chcem pozbudiť v tejto životaschopnosti, aby neboli sme leniví, pasívni ľudia aj v čase tohto lockdownu áno, pozbudili sme sa k duchovnému rastu, ale môžeš urobiť niečo aj pre rast v týchto iných oblastiach a uh, toto, je, toto je také moje povzbudenie a čo chcem povzbudiť ešte jednu vec. Tu čítame, že Boh veľmi vyzdvihol ich učenlivosť hej? alebo poučiteľnosť. Hej? Ja by som chcel veľmi, bratia, povzbudiť túto dôležitú vlastnosť, ktorá je dôležitá pre napredovanie, pre rást, pre vedomosti. Nielen pre vedomosti, ale pre rást celkovo. A to je, a to je poučiteľnosť. Hej, poučiteľnosť to je... Uh, poviem príklad. Hej, uh, napríklad spätná väzba. Hej, uh, mm, nevie rásť človek, ktorý je pyšný. Vie rásť a napredovať človek, ktorý je pokorný. Lebo pokorný človek si vie priznať, že mu ešte niečo chýba, pokorný človek si vie priznať, že nezjedol všetku múdrosť sveta, pokorný človek si vie priznať, že potrebuje spoluprácu druhých ľudí, ich radu, ich náhľad, ich názor. Hej. A to, čo nám pomôže rásť v živote, aj toto aj to som vnímal, že mám povzbudiť, takže to povzbudzujem. To, čo som vnímal pred pánom, je, aby sme boli ľudia, ktorí vnímajú spätnú väzbu. Hej. Takže niekoľko slov ešte na záver o spätnej väzbe. E, spätnú väzbu, a teraz e, poviem takto, spätná väzba v tvojom svedomí alebo v tvojej intuícii, spätná väzba, ktorá prichádza od života a spätná väzba, ktorá prichádza od ľudí. Hej. Keď človek ide životom, určite dostáva spätnú väzbu a je problém, keď si človek túto spätnú väzbu nevšíma. Hej. Je to pyšný človek, ktorý dopredu vie, že všetko, čo robí, je správne, ide ako buldozer, hej. ale vôbec si nevšíma túto spätnú väzbu. Mudrí ľudia, úspešní ľudia proste si všímajú mnohokrát túto spätnú väzbu a je to kľúčové, lebo človek sa naučí z tejto spätnej väzby. Prečo? Lebo človek sa naučí z chýb. A spätná väzba nám mnohokrát poukáže aj na naše úspechy, ale aj na naše chyby, na naše zlyhania. Nie preto, aby sme sa umarali v týchto zlyhaniach, ale naopak, aby sme sa naučili. Múdry človek sa poučí zo svojich chýb a preto je spätná väzba dôležitá. Čiže poprvé upozorňujem na spätnú väzbu, ktorá je v našom duchu, v našom svedomí, v našej intuícii. Uh, vždy má človek, keď niečo robí, svedectvo. Buď má pečiatko svätého ducha, dobre ideš, synu, len tak ďalej, smelo, pridaj, takto a takto ďalej, hej. Má človek pečiatku, svedčí svetý duch spolu s jeho duchom, že je to dobré. hej. Uh, na druhú stranu, človek, keď sa minie cieľa, keď sa minia cieľa, keď sa dá na zlé chodničky, keď minie veci, má hneď spätnú väzbu vo svojom svedomí. Vďaka pánovi, že dokonca vo svojej intuícii, keď je človek vnímavý na túto spätnú väzbu, ešte pred tým, než by sa dostal do komplikovaných situácií. Človek o svojej intuícii ešte predtým vie vystihnúť veci, lebo Svetý Duch nás upozorňuje na prekážky, takisto ako zastavil Pavla hej, v 16. kapitole skutkov, aby nešiel do Mizie, Galácie, hej, do Ázie, ale nasmeroval ho Svetý Duch do Európy, do Macedónie. A je napísané, že Svetý Duch mu zabránil. On mal zábranu vo svojom duchu, mal zábranu vo svojej intuícii. Hej. Takže na toto vás chcem povzbudiť, aby sme dbali na spätnú väzbu, ktorá je v našom duchu. Spätnú väzbu, ktorá ešte dokonca prichádza predtým, než urobíš to. Takže keď sa do niečoho púšťaš, obzvlášť do nejakých veľkých projektov alebo do vecí, ktoré ovplyvnia silne tvoj život, ideš si niekoho zobrať za manželského partnera, ideš rozbehnúť nejaký biznis, ideš otvoriť nejaký, proste, niečo nové v cirkvi, nejakú službu alebo niečo, čo má veľký vplyv, tak je potrebné pozorovať na túto spätnú väzbu. A takisto, keď už vykonáme veci, hej, neísť tvrdohlavo ďalej, napriek tomu, že nám blikajú kontrolky, hej, to je ako keby na palubnej doske v aute si človek nevšimol, že mu blikajú tam oranžové kontrolky, nebodajú už nejaká červená a ide ďalej, tak toto nebude mať dobrý koniec, hej. Uh, vie človek zničiť celé auto, ale zničiť si auto je jedna vec a zničiť svoj život je, je iná vec, hej. Spomente si na poštola Pavla, hej, keď mu blikala kontrolka v duchu a keď povedal, že, že hoci vietor vyzerá dobrý, všetko vyzerá dobré, skúsený kapitán, skúsený kormidelník hovorí áno, plávajme ďalej, väčšina je za to, áno, poďme ďalej, ale Pavel v duchu videl, cítil to, vnímal to v duchu, hovorí, ja vidím, bratia, ja, ja, ja mám za to, že toto nebude dobré. Nerobme to. A teda nie, bratia, ale že, že ľudia nerobme to. A on mal kontrolku v sebe, hej? ale tí ľudia, ne, neboli to duchovní ľudia, nedbali na Pavla, hej, samozrejme, ale len chcem poukázať, že je dôležité dbať na tieto veci. Pavol potom hovorí neskôr, že mohli sme si ušetriť mnohé tieto problémy a nakoniec ho posluchli, už ďalej ho začali poslúchať, sa poučili a síce tovar nezachránili, ale holé životy si zachránili. Takže je dôležité na tieto kontrolky pozorovať, na tieto výstrahy, ktoré prichádzajú. Čiže hovorím o kontrolkách, o svedectve v našom svedomí. Ďalšia vec je, ďalšia vec je uh, spätná väzba, ktorá prichádza, ja to nazývam od života, hej. Človek vidí, vidí výsledky. Hej? Výsledky svojho snaženia, výsledky svojej práce. Takže hm, veľmi, veľmi podstatné je zvážiť hej, tieto výsledky, lebo človek, e, keď nenapreduje, stagnuje alebo ide smerom dozadu, tak e, e, musí si uvedomiť, že dostáva určitú spätnú väzbu od života. Hej? A mal by to zvážiť teda, mal by porozmýšľať nad vecami a to chce pokoru, hej, čo chcem povzbudiť, aby sme boli pokorní ľudia, aby sme vnímali túto spätnú väzbu od života, aby sme vnímali túto spätnú väzbu v duchu a tretia vec, aby sme vnímali spätnú väzbu od ľudí, a samozrejme, samozrejme, hmm, Existuje zlá aj dobrá spätná väzba. Hej, sú ľudia, ktorí to nazvú spätnou väzbou, ale chcú vás len skritizovať, chcú vás znechutiť, chcú vás, ja neviem, proste, možno si ich démoni používajú, hej, na, na, na všelijakú kritiku, e, pošpinenie. Čiže e, múdrosť je v tom, že, že, že niektoré veci, keď rozoznáš v duchu, že sú taký, takouto žalobou proti tebe, pošpinením, tak samozrejme e, tieto veci treba skôr odmietnúť hej, a posilniť sa v pánovi. Ale mm, niekedy je problém, e, že ľudia sa mm, nenaučia príjmať spätnú väzbu od ľudí, ktorí ich majú radi, ktorí stoja za nimi, e, sú im verní, loajálni a ide im o spoločné dielo a v tom je veľká múdrosť vedieť prijať spätnú väzbu. A e, dokonca ja si myslím, že treba byť vďačný a treba si vážiť túto spätnú väzbu. E, napríklad človek sa musí dosť pokoriť a byť odvážny, hej, aby prišiel e, so spätnou väzbou k niekomu. Samozrejme, treba to robiť múdro, treba to robiť v pokore, neprísť a byť generál a poučovať ľudí aby byť premudreli, hej. Človek bráni tomu, aby ho spätná väzba bola prijatá. Ale poviem, na druhú stranu, aj keď niekto nepríde ideálnym spôsobom so spätnou väzbou, múdry človek sa vie z toho poučiť. Pozri, keď niekto príde so spätnou väzbou, môžeš si uvedomiť svoje chyby. Hej. Preto neradi niekedy počúvame spätnú väzbu, nejakú nápravu, nejaké napomenutie. Neja... A niekedy to nie je ani napomenutie, to len, že niekto ti dá veľmi milo a jemne spätnú väzbu, a neradi, neradi to príjmame, prečo? Lebo naše ego, hej, lebo e, človek sa musí nejak pokoriť, musí si vedieť, chce to silného človeka, aby si aj uvedomil svoje nedostatky, svoje chyby a aby ho to nestlačilo dole, hej, aby ho to neubilo. E, takže m, naopak, aby si uvedomil tú realitu a hľadal riešenie, hľadal spôsob ako veci napraviť. Hej. Čiže keď ideš dať spätnú väzbu, tak je potrebné urobiť to všetkej pokore, napríklad formou otázky, hej, a nie prísť ako najmudrejší premudreli a každého poučať okolo. Samozrejme, je rozdiel, či ti spätnú väzbu dáva šéf, hej, či ti spätnú väzbu dáva brat v cirkvi, alebo niekto proste, Uh, treba nájsť vždy primeraný spôsob, len akokoľvek prichádza spätná väzba, uh, ako múdry človek uh, sa zamyslí nad tým. Hej. Spätná väzba ti veľa ukáže, nielen o tebe, ale napríklad aj o tom človeku. Hej. Uh, spätná väzba um, ti ukáže aj, ako ten človek premyšľa, aký je jeho postoj. Uh, spätná väzba samozrejme ti hlavne má ukázať na to, kde, kde sa ty nachádzaš, alebo kde sa ja teda nachádzam. A mm, ja napríklad v už v tom bode života som sa rozhodol si ceniť spätnú väzbu, byť vďačný za spätnú väzbu, lebo toto vie človeka posunúť ďalej. Prečo o tom hovorím? Lebo hovorím dnes o poučiteľnosti. Hej? A mm, poučiteľný človek e, vie vie prijať náhľad iného človeka e, v pokore, lebo nemyslí si, že on pojedol všetku múdro sveta, hej. Uh, je, je aj taký verš v knihe Príslovy, myslím, že to je 9. kapitola. Nekarhaj posmievača, aby ťa neznenávidel. Pokarhaj mudrého a bude ťa milovať. Daj mudrému a bude mudrejší pouč spravodlivého a zveľadí znalosti. Počiatok múdrosti je bázeň pred hospodinom, poznať najsvetejšieho je rozumnosť. Hej. Čiže múdry človek inými slovami vie prijať napravu, vie prijať e, spätnú väzbu a... Pišný človek nie, hej, lebo ten vie všetko najlepšie. Takže to ešte neznamená, že ty sa musíš zariadiť podľa tej spätnej väzby, hej. To proste, ale minimálne je potrebné sa zamyslieť, človek sa môže nad tým zamyslieť, môže sa na to modliť, môže sa na to pozrieť z iného pohľadu iného človeka, môžeš poďakovať za spätnú väzbu a neznamená, že urobíš podľa toho, čo ti ten človek hovorí, hej. Ale e, mo, samozrejme, zvážiš to. E, a ja si osobne myslím, že, že takáto spätná väzba vie byť a má byť obrovským požehnaním. Pomôže to človeku mm, uvedomiť si nejaké tie jeho slepe miesta, hej, kde, kde on nevidí. A mnohokrát, kde my nevidíme a žijeme v takom sebaklame, druhí ľudia proste vidia veci. Takže nejdem o tom, o tom by sa dalo veľa povedať, len som vnímal vo svojom duchu, že mám vás povzbudiť, aby sme boli poučiteľní ľudia, aby sme vnímali spätnú väzbu v našom duchu, v svedomí, uh, od života spätnú väzbu, ktorá ide, od výsledkov, ktoré máme a od bratov a sestier, od ľudí okolo nás, v rodine, aby sme sa v pokore zamysleli nad tými vecami. Ešte raz hovorím, ty nemusíš byť manipulovateľný, hej, tým, že ti niekto niečo povie, ale, ale buď múdry, buď pokorný. A ja chcem byť múdry, pokorný, chcem zvážiť veci. Takže mm, buďme, buďme takýmito ľuďmi. Ešte raz prečo o tom hovorím? lebo bez poučiteľnosti nie je to múdrosti. Bez poučiteľnosti nie je rast. Hej? A dnes hovoríme o raste, lebo kde je v človeku toto... kde je v človeku toto nastavenie, že chcem rásť a aj prakticky robím niečo preto, aby som rastol, tak tam, tam naozaj vieme zväčšovať svoj vplyv. Keď človek prestane rásť, prestane jeho vplyv. Zastaví sa jeho vplyv a rastie vplyv ľudí, ktorí rastú. Takže dnes hovorím o tom vzťahu medzi našim rastom, či už duchovným rastom, rastom v znalostiach, v zručnostiach, v komunikácii. Akýkoľvek rast pomôže k tomu, aby rastol náš vplyv. Uh, na záver možno ešte toľko poviem, že samozrejme hm, hovorili sme o tom, že eh, eh, učiť, sa, učiť sa od druhých, napríklad čítať knihy a tak ďalej, je mnoho dobrých vzorov, príkladov v Božom kráľovstve, Božích mužov, Božích žien, hodných nasledovania. A písmo hovorí, aby sme pozorovali svojich vodcov, hej, ktorých koniec bol dobrý, slávny, od ktorých sa môžeme naučiť niečo. Je mnoho životopisov Božích mužov, Božích žien. Je mnoho dobrej literatúry odbornej, kresťanskej, biblickej, kde, kde človek môže rásť v poznaní. Uh, je potrebné učiť sa od ľudí. Hej? Od ľudí, ale chcem vás upozorniť, učiť sa od ľudí, ktorí niečo dosiahli. Ježiš hovorí, že dobrý strom poznáme po ovoci hej? a keď nie sú ovocie, keď nie sú výsledky, Myslím si, že sme natoľko rozumní, že budeme sa učiť od ľudí, hej, ktorí dosiahli nejaké výsledky dnes. Chcú byť mnohí internetovými učiteľmi, kazateľmi, uh, rozdávať svoje mudrosti, ale dôležité je si čeknúť toho človeka, pozrieť sa, kto to je, aké jeho ovocie, je, jeho služby, jeho života, lebo, lebo zlé vyučovania môžu veľmi zle poškodiť život človeka a my nehľadáme také učenie akademické. Hej? Dobre sa učiť ľuďmi z praxe. Hej? A teraz, či hovoríme o odbornej stránke našho života, o biznise alebo o Božom diele, hej? o napredovaní v Božom diele, je potrebné sa učiť od ľudí, ktorí majú výsledky, ktorí majú ovocie, lebo len ten, kto je ďalej pred tebou, len ten ťa môže potiahnuť ďalej. Hej? Niekedy, pre niektorých ľudí to je zasa nepríjemné, lebo, lebo sú takí pyšní, hej, proste nemajú radi také konkurenčné prostredie, alebo nemajú radi prostredie rastu, prostredie, kde, kde sú vyzývaní, hej, kde, kde sú výzvy, ale to je dobré prostredie, lebo to je prostredie rastu. Hej, samozrejme, nech je to aj prostredie božieho charakteru, Božej bázne, ale zároveň to musí byť prostredie rastu, napredovania, ešte raz, lebo že uh, múdry chodí s múdrymi, hovorí Božie slovo. Hej. Čiže uh, nemyslíme na tú grécku filozofickú múdrosť, ale ide o to, aby sme sa učili od ľudí z praxe, od praktikov. Hej. Uh, ja neviem, proste človek, napríklad aj v Božom diele, hej, sú rôzne komentáre k Biblii od rôznych akademikov, od rôznych proste teoretikov, ale... Mňa vždy napríklad bavilo čítať a ťahalo čítať, ak som povedal životopisy veľkých boží mužov a žien, ktorí priniesli ovocie, či už to boli učiteľia Božieho slova, evangelisti, pastori, apoštolovia boží, ale mali ovocie, hej, mali výsledok, vedeli o čom hovoria. Nebolo to teoretizovanie, nebolo to špiritizovanie nad Bibliou, proste bolo to, bolo to z praxe, lebo v praxi sa človek naučí. A toto je... Tá posledná vec, ktorú chcem uh, povzbudiť, zdôrazniť, uh, aby sme, keď hovoríme o učení sa alebo o raste, hej, uh, tak mm, napríklad poviem rast viery, hej, v duchovnej oblasti rast viery. Viera vieme, že vzniká z Božieho slova, pochádza z počutia Božieho slova, uh, rastie z Božieho slova, ale viera nie len z toho, že príde zjavenie do nášho života, že príde do nás duch a život, áno, z toho vzniká viera, z toho sa posilňuje viera, ale viera rastie skrze praktizovanie Božieho slova, keď sa staneme činiteľmi slova, lebo až keď človek začne niečo robiť, až vtedy sa praxi naučí. Napríklad evangelizovať človeka nenaučí evangelizačný seminár, seminár o evangelizácii. Do duchovných darov človek nevstúpí, keď prejde seminárom o duchovných dároch. Seminárom o uzdravovaní nevstupí do služby uzdravenia. Seminár, vyučovanie je dobré, čiarka, ale človek sa musí naučiť slovo Bože uvádzať do praxe a keď začneš postupne, krok za krokom uvádzať poznanie do praxe, vtedy sa len začneš reálne učiť. Človek sa učí konaním, nielen učením. Hej. Človek sa učí viac konaním ako učením, lebo pri konaní dostane spätnú väzbu, čo funguje a čo nefunguje. E, e, až keď začne konať podľa toho, čo bol vyučovaný, e, začne ho Duch Svety formovať a začne mu vysvetľovať veci a, a hovorím, dostane tú spätnú väzbu od života, čo funguje, čo nefunguje. Takže ja vás chcem povzbudiť, mh, že, že tie vedomosti, tie znalosti, ktoré človek naberá, z kázni, z vyučovaní, zo štúdia Božieho slova je potrebné krok po kroku začať uplatňovať v praxi, lebo až v praxi sa človek učí. Človek sa naučí plávať plávaním, lyžovať lyžovaním, nenaučí sa, keď si prečíta knihu o plávaní hej, alebo knihu o behaní. Ako môže si niekto prečítať knihu o behaní, a naučí sa <laughs> lepšie behať, vychytať nejaké chyby, naučí sa ako ponaťahovať si nohy, ja neviem. Uh, ale Uh, kým nezačne behať, kým nezačne plávať, kým nezačne lyžovať, evangelizovať sa naučí evangelizovaním. Uh, hmm, hoď kto môže rozdávať múdrosti, hej, ako získavať duše napríklad, ako sa modliť za nemocných, ale naučiť nás to môžu jedne skutoční ľudia, ktorí si tú cestu prešli, ktorí prakticky nás vedia voviesť do tých vecí a toto je vzácne. A preto buďme takýmito ľuďmi, ktorí v praxi sa naučia robiť tieto veci, aby sme toto vedeli ďalej odovzdať. Čiže na záver to len srniem, hovorím o poučiteľnosti, hovorím o raste, ako je poučiteľnosť nevyhnutná k tomu, aby sme sa učili. Chcem v nás povzbudiť, aby sme sa neprestane učili, neprestane zdokonalovali, aby sme si dali za cieľ to, že neustále budem rásť, neustále budem sa zdokonalovať. Skončím s tým povzbudením, aby sme vždy hľadali, čo môžem urobiť lepšie. Čo môžem urobiť lepšie, v čom sa môžem zlepšiť ako otec, ako manžel, ako pastor, ako ten, ktorý chce získavať duše, ako ten, ktorý chce budovať Bože dielo. Keď máš biznis alebo keď si v zamestnaní, čo môžem urobiť lepšie v tejto práci, ako môžem rozvinúť to, čo mi bolo zverené. A keď sme verní v malom keď sme verní v cudzom, vtedy nás Boh pozdvihne, vtedy Boh vie pozdvihnúť človeka a vie ho ustanoviť, Boh ho vie povýšiť a mnohokrát sa budú ľudia čudovať, prečo takého človeka povýšili a nebudú vedieť prečo, ale urobia to, lebo vidia tvoju vernosť, vidia tvoj charakter a vidia tú snahu, tú, tú, učenlivosť, ktorú si na Danielovi všimol král. Videl, že sú učenliví, videl, že sú znali, hej, že, že je v nich schopnosť, Takže Mm, toto nech sa stane, to, toto nech sa stane e, súčasťou našej DNA. E, jeden z mocných princípov našho života, že zlepšovať sa každý deň. Raz do dokonalosti, deň čo deň. Každý deň sa človek môže zamyslieť nad tým, čo som sa dnes naučil. Zo stretnutia s každým človekom sa môžeš niečo naučiť. Duch svätý ťa môže naučiť zo stretnutia, ale musím byť ľudia, ktorí sa zamýšľajú nad životom. Hej. Nemôžeme byť takí upriamení len na seba, alebo na nič. Proste musíme sa naozaj učiť od života. Musíme nechať Svetého Ducha, aby nás učil, ako ideme životom. Uh, takže vtedy človek napreduje, keď sa neprestane zlepšuje. Čiže buďme ľuďmi, ktorí sa neprestane zlepšujú, deň čo deň urob v niečom krok dopredu. Hej. Uh, aj teraz, v tomto lockdowne. Nájdi veci, ktoré je potrebné odrezať. Nájdi veci, ktoré je potrebné posilňovať. A hlavne začni to robiť. Lebo čím viac e, pracuješ na sebe, hej, na svojom duchovnom raste, na svojom celkovo raste, na svojom rozvoji, a to nás písmo povzbudzuje, hej, to Pavel Timotovi, o toto sa staraj tomu ži, aby tvoj pokrok, tvoje napredovanie bolo vo všetkom zrejme. Keď sa zmeníš ty, zmení sa tvoje manželstvo. Keď sa zmeníš ty, zmenia sa tvoje deti. Keď sa zmeníš ty, zmení sa, zmenia sa tvoje výsledky. Keď sa meníme my, my mnohokrát chceme meniť okolnosti, mnohokrát chceme meniť druhých ľudí, chceme meniť to, čo nevieme zmeniť. My vieme zmeniť seba. A mnohokrát, keď zmeníme seba, keď sme efektívnejší, duchovnejší, proste skúsenejší, keď je na nás väčšia sila pomazania, tak vieme, vieme dosiahnuť úspech. To znamená, vieme vykonať Božiu vôľu. Vieme vykonať to, čo chceme vykonať. Vieme to robiť efektívne a úspešne, lebo Boh je s nami, lebo sme formovateľní, sme poučiteľní, nie sme pyšní, nie sme zaseknutí. Halelúja. Halelúja, nebeský Otče. Modlím sa, modlím sa, pane, aby si v nás upevnil formovateľnosť, poučiteľnosť. Prosíme, páne, aby si v nás posilnil Božiu bázeň, pokoru, aby sme boli ľudia neustáleho rastu, zdokonalovania sa. A modlím sa, páne, aby každý jeden z nás rastol v každom ohľade. Modlím sa, aby náš duchovný rast bol zrejmý, páne. Halelúja, halelúja, halelúja. Ďakujeme ti. Ďakujeme ti, Otče, že ty si dobrý Otec, že nás vychovávaš, že nás pozdvihuješ, že nás vyučuješ Duchu Svety. Halelúja. Ďakujeme ti, Pane, že ty nám pomáhaš zmeniť naše životy. Ty premeniaš naše životy. Ďakujeme ti za to, Otče. V mene Pána Iša Krista. Prosíme, Páne, aby sme boli produktívni ľudia, prinašajúci ovocie v každom dobrom skutku, aby Ty si bol oslavený skrze naše životy. Amen. Takže, bratia a sestry, prv, než ukončíme dnešnú bohoslužbu, samozrejme súčasťou našej bohoslužby je naše uctievanie pána z našho majetku. Takže aj dnes vás povzbudzujem, aby, aby sme uctili pána aj týmto spôsobom. Či už to robíš tak, že, že odkladaš doma, či už cez QR-kód e, alebo, alebo akýmkoľvek iným spôsobom. E, ďakujem, že podporujete Božie dielo. E, aj dnes uctíme pána týmto spôsobom. A ešte jednu vec chcem oznámiť na záver. E, Uvidíme ešte, či tento týždeň bude online skupina alebo nie, takže pozorujte na Facebooku, ak by bola vo štvrtok online skupina alebo ak by sa niečo dialo, tak v útorok, najnieskôr v útorok, možno v pondelok, zajtra alebo pozajtra dám vám vedieť a teda sledujte Facebook, sledujte oznamy a... Teším sa, keď, keď sa najbližšie uvidíme, teda buď počas týždňa alebo potom o týždeň. E, som rád, že aspoň takýmto spôsobom sme e, mohli byť spolu. E, nech vás pán mocne požehná. E, ďakujem, že ste si ma vypočuli. E, prajem vám, nech ste silní, smeli, odvážni a hlavne buďte šťastní a radostní, lebo pánova radosť je našou silou. amen. amen.